wanna be Americano, Americano, Americano. Dobré ráno vám prajeme, stávate s Teleránom a máme útorok, my vám želáme všetko najlepšie a hlavne Adrianom, pretože majú meniny. A možno si poviete, že máme tu okno, tak cez okno, že sol je nad zlato. Toto už neplatí, nad zlato je čo? No nad zlato je po novom energia predsa, pretože to je vlastne aj motto tohto ročného Koneka. Hovorí Maťa Sekulová z Incheby, aby som len doplnil. Áno, inšpirovali sme sa touto rozprávkou, pretože v dnešnej dobe a už aj stále platí, že vlastne tie najsamozrejmejšie veci sú najdôležitejšie a najvzácnejšie, no a všade je trendom, že energiu treba šetriť. Tak je tomu aj v stavebníctve, musíme myslieť na nadchádzajúce generácie, no a množstvo noviniek, ktoré bude predstavených práve na tohto ročnom Koneku, je takto zameraných, že myslia na životné prostredie a zároveň sú ekonomické, pre spotrebiteľov šetria energiu, ako aj toto okno. O tom okne už príde porozprávať Majo Urbánek. Je to špeciálne okno, skús mi povedať, poďme k nemu tak ako bližšie, môžem sa dotýkať, hej? Nech sa páči, jasné, nech sa páči. To je okno, ktoré na jednej strane vraj hreje, na druhej chladí. Ako to funguje? To si točím vlastne tuto vo vnútri. Áno. Funguje to ako klasické bežné okno. Jedna tabula je vysoko absorpčná a druhá tabula je vysoko reflektívna, to znamená... Čiže mojimi slovami, na jednej strane, keď mám leto, to odráža tie slnečné lúče smerom von. Áno, dokáže nám redukovať úspory až o 50% na klimatizáciu. A druhá strana nám dokáže priamo sálavým teplom produkovať teplo do miestnosti a tým dokážeme približne ušetriť až 40%. Čiže to je tá zimná strana, tadiaľto keď svieti slnko, tak ako nahreje mi to okno a to okno potom sála smerom donútra. 50% tepla hovoríš na klimatizáciu, áno. A pri kúrení? Je to asi cirka 40%. V realite pri našom prvom zákazníkovi v Českej republike je to cirka 10 000 českých korún na štvorizbový bungalov, na stojaci samostatne. To znamená, je to... A to už znie zaujímavo, tá suma. Je to veľmi zaujímavé. Myslím, že by sme mohli povedať ešte aj ten interval, že či toto je také akože okno a la Porsche, to znamená, že ako pre horných 150 000. Mohol by som povedať, že je to okno a la Porsche. Dá sa povedať, snažíme sa tým, že implementujeme výrobu na Slovensku znížiť cenu, aby bolo priateľné. Chcem len počuť, že či to stojí oveľa viac ako obyčajné... Nie. K tomuto môžem povedať, že pohybujeme sa na cenách klasických dobrých štandardných eurookien. To znamená, že cena nie je rapidne vysoká. Je tu veľmi dôležité pripomenúť, že to okno je vlastne špeciálne tým, že využíva vlastne celé ročné obdobie, celý rok vlastne zimu, tak ako aj leto. To znamená, že je maximálne efektívne a tým je špeciálne a jedinečné. Ja ho zatvorím teraz. Nech sa páči. Keď to nevadí. Zatvorím síce okno, ale otvorím opäť možnosť Martinke, aby povedala, kedy a kde môžete takéto zázraky vidieť, pretože sú to zázraky, ktoré sú na vašej výstave. Áno, takéto a aj mnoho iných zázrakov a poradenské centra môžu všetci navštíviť od dnes. Teda dneska tí odborníci, no a potom od zajtra až do soboty široká verejnosť v hodinách počas pracovného týždňa od 9. do 18. no a v sobotu od 9. do 16. hodiny. Tak nech sa páči, ak riešite niečo so stavebníctvom a máte potrebu ušetriť energie, asi ste vítaní, to som si ja tak dovolila k tomu dať. A ďakujem, že ste prišli, ďakujem, že ste predstavili takýto zázrak, videl som to poprvýkrát v živote. Tak, a nie si jediný, ktorý to videl poprvýkrát v živote a určite aj mnohí televízni diváci to videli poprvýkrát v živote a v prípade, že ste nie z Bratislavy, ale takých vzdialenejších miest, tak vedzte, že o malú chvíľu už budete môcť do Bratislavy alebo vôbec po Slovensku cestovať opäť o mnoho pohodlnejšie, aj bezpečnejšie. V Bratislave sa dnes potvrdilo, že nie je okno ako okno. A nemáme tým samozrejme na mysli len ťažký stav po víkendovej noci. Na výstavisku v bratislavskej Inchebe výrobcovia predstavili tie najmodernejšie, najšetrnejšie, ale aj najodolnejšie okná. Ako vidieť na oknách v týchto domčekoch, naši predkovia sa riadili heslom čím menšie okno, tým menej problémov s únikom tepla. Odvtedy však prešli okná obrovským vývojom. Najprv sa sklá v nich zdvojili, potom sa priestor medzi sklami napúšťal plynom a dnes sú už aj 3 sklá v rámci jedného okna úplnou samozrejmosťou. Okná musia byť tiež odolné voči nárazu hluku a nemali by prehrievať interiér. A ako si vybrať tie správne?
Keď sa spýtate obchodníkov, či sú lepšie drevené, plastové či hliníkové okná, každý chváli svoje. Tak jednoznačne drevené, pretože je to materiál z prírody. Životnosť plastového okna si tak myslím, že je ďaleko vyššia ako toho dreveného okna. Drevohliníkové okná majú obrovskú výhodu v tom, že z interiérovej strany sú teplé, príjemné. A toto je nemecký vynález. Okno, ktoré v lete chladí a v zime hreje. Pozostáva z 3 rôznych druhov skla, medzi ktorými je špeciálna fólia. Vďaka tomu okno vzduch v miestnosti buď ohrieva alebo chladí, podľa toho, ako je natočené. Je to akási okenná klimatizácia. Máme okno, ktoré nám zdarma v zime miestnosť vyhrieva a v lete ju zasa chladí. O tom, či budete so svojimi oknami spokojní, rozhoduje aj ďalší faktor. Kto a najmä ako vám ich namontuje. Radoj Gas, televízia Markíza.